Kým sa dostala snímka, ktorú očakávali priaznivci Edwarda Snowdena, teda muža, ktorý sa pred pár rokmi postaral o poriadny rozruch a zmenil tak súčasný svet. Zvedaví však boli aj milovníci tvorby režiséra Olivera Stonea. Obe skupiny ale mohol zaujať nielen príbeh, ale aj jeho spracovanie. Snímka rozpráva príbeh Edwarda Snowdena, ktorý nenápadne odišiel z práce v Národnej bezpečnostnej agentúre a odletel do Hongkongu, kde sa stretol s novinármi z renomovaných médií a odovzdal im informácie o sledovacom programe americkej vlády. Odhalil, že tento program zbiera množstvo virtuálnych dát a sleduje všetky formy digitálnej komunikácie. A to nie len cudzích vlád a teroristických skupín, ale aj obyčajných občanov. Ten príbeh sa asi viac hodí na nejaký dokument, preto sme museli zvoliť veľmi opatrný spôsob jeho rozprávania. Nič, čo by narušilo podstatu toho, čo sa stalo, sme nezmenili. Ale museli sme to zdramatizovať, aby to bolo zaujímavé. Nechceli sme prekrútiť nič z toho, čo nám Ed povedal. Oliver vo svojom filmovom diele dokázal úžasne stvárniť, čo má tak rád na Spojených štátoch amerických. A keďže mu na nich naozaj veľmi záleží, rozhodol sa ozvať a vyjadriť svoj názor, keď sa v mene našej krajiny dejú nejaké neprávosti. Práve Joseph Gordon-Levitt stvárnil vo filme hlavnú úlohu. Je úžasné sledovať Joea, ako vo filme oživuje postavu Edwarda Snowdena. Napodobňuje jeho hlas, chodí rovnako ako on. V niektorých častiach sa pohybuje úplne ako on. Vždy ma fascinuje, keď vidím nejakého herca, ako sa zžije so svojou postavou a dokáže napodobniť všetky gestá. Ja som sa tešila na film už len z toho dôvodu, že to režíroval Oliver Stone. A jeho filmy sú si myslím také provokujúce, takže a veľmi dobré. Rozpráva o problematike, ktorú asi nie je veľmi ľahké hodnotiť. Ja si myslím, že každý teda tento prípad rozdielil aj nás, nielen myslím celkovo, ale aj v nás možno tie osobnosti, že ako by sme sa zachovali my. Vždy po filme, po každom filme, či je zlý alebo dobrý, to musím spracovať. Takisto je to aj v tomto prípade. Určite budem nad tým rozmýšľať. Ale musím povedať, že určite som mal zážitok. To si určite treba pozrieť, treba to vidieť. Opäť zase mám prečo obdivovať Stonea a myslím si, že to urobil nestranne a podal informáciu, na základe ktorej pri tomto rozhovore našom asi by som mal dať mobil do mikrovlnky a prídem domov a prelepiť si kamerku. Oh, this looks juicy. Think of it as a Google search. Snowden nám zásadne ukázal, že sme v konflikte medzi bezpečnosťou a medzi osobnou slobodou a zároveň nám viac menej neodpovedal, ako to riešiť.